Aby ste makali, máte doma lopaty, krompáče, takže makajte, čo treba okolo domu urobiť. No, a zasa sa mi žiada, mám takú náladu dneska pesnu, nejakú, neviem prečo, že sa mi žiada zasa trošku spevu. A čítal som v programe, že vraj pekne spieva naša ďalšia talentovaná súťažiaca Sonička aká? Findorová. Sonička Findorová, dieťa moje zlaté, kde si? Holvana Itvaďo. Jej tu si? Bože, tá kráľovna Alžbeta, keď sa vydávala, tak toto. Presne moja... A zlato v ušoch, no to by ti Petržalke aj hlavu odrezali. Moja zlatá. Sonička, odkiaľ si prišla? Z Bojnic. Odtiaľ? Z Bojnic? Predstav si, a krásne vlasy, jak tá princezna so zlatým kladivom na čele, či čo to mala. Pozri, ovešaná. A to odkiaľ máš tie krásne šaty? To túto z hradu požičali, zo zámku? Áno. Sonička moja, koľko máš rôčkov? 7. 8. No povedz pravdu, žena. 8. Áno, 18 rokov, slobodná. 8. Ja, nie slobodná. Nie. Rozvedená. Dobre, Sonička moja zlaté, čo? Čo chceš? Mikrofón ti môžem poprosiť. Ale nie domov zobrať. Nie. Dobre, takže Sonička zlatá, tuto z Bojníc, Sonička Findorová a zaspieva nám čo? O šaty. O čom? O šaty. Čo o šaty? Jaj, o šatoch, lebo ja som už taký tupší, vieš, nerozumiem. Nech sa páči, Sonička Jančiová z Bojníc, pesnička. Ale počkaj, co je z toho muzikálu však? Čo spieva Marika Gombitová? O šaty, to nie je ono? No moja zlá, tak ja budem ako žbírka. O handri! Nech sa páči, Sonička zlatá, nech sa páči. Už si oči na sebe. A poď trošku bližšie, aby ťa kamery snímali. O šaty, utkané z jahodovej peny. Šaty, také si veľký svet nescení. Tým šatám hneď si dáme šminky a rúž. Pohľad, čo patrí, dáme, ovládam už.
Ďakujem pekne, Soničke, keby ste videli počas spevu, ona na mňa sa obratila a na mňa mrkla. No darmo srdcu nerozkáže. Sonička moja, ja nebudem nič hovoriť, pretože na to máme porotu. Poprosím našich slávnych porodcov. Ja vám poviem, deti, tieto vyjadrenia poroty sú tak vzácne, že v Amerike by ste za to platili $15,000. Tuto máte zadarmo. Takže nech sa páči, porodcovia, ako sa vám páčila naša princezná Sonička. Sonička bola úžasná, ja sa musím priznať, že vyzeráš na tom javisku úžasne, sedí to. Si dobrá speváčka, už teraz. Rada spievaš však? Áno. No, kto rád spieva, to, ako sa hovorí, že kto spieva, dvakrát sa modlí. Takže kľudne to rob ďalej a vyber si niekedy aj nejakú ťažšiu pesničku. Šaty sú celkom obťažná pesnička, ale odporúčam aj iné. Vyberám si ťažšie piesne. No, tak si mohla na budúci rok si môžeš vyberať nejakú ťažšiu, ale máš na to, aby si mohla študovať tie ďalšie pesničky. Koho máš rada, akú speváčku máš rada? No, mám rada Darinku Rolincovú a mám rada ešte k tomu aj Violetu. A nejakú svetovú speváčku? No tak Mariku Gombitovú určite. Mariku Gombitovú, Rolincovú, svetová je Marinka. OK, je to výborné, vyberaj si ťažšie pesničky, máš na to a natáčaj sa tiež na video, aby si sa počula, ako spievaš a sama zistíš, čo treba dotiahnuť, ale robíš to dobre, lebo to robíš rada. Ďakujem. Výborné. To bol pesnička Deja Mursini, lebo kolega Čekovský, už nič ťažšie v 8 rokoch asi spievať by si nemal. Ja ako toto prefiltruj, to som dokonale si to zaspievala, dokonalý výber pesničky, veľmi, veľmi dobre. A myslím, že túto pesničku spievali buď Galo, alebo Čekovský na wedding bande. Tak zatiaľ vedieš. Toto dnešné. Ďakujem. No my sme s Čekým teraz poza chrbta Jara, že si to spieval ty alebo Buntaj. Buntaj to spieval bubeník, my sme urobili totižto dve platne, že Wedding Band. My si vybrali rôzne piesne československého charakteru a tak ďalej. Čeky, ty si tam čo spieval na tej Wedding Bande? Sklíčka dotyko. A Buntaj spieval túto pieseň, ale myslím si, že si ju zaspieval lepšie ako on. Ďakujeme. Ďakujeme pekne, Sonička. Princeznu treba odprevadiť. Nech sa páči, moja zlatá. A v týchto šatách choď aj po bojniciach každý deň, aby ťa poznali, že si to ty. No, ono je veľmi dobre vždy porovnať aj dvoch spevákov za sebou, kto lepšie spieva. A tak ja teraz pozývam na dosky, ktoré znamenajú svet, ďalšiu speváčku, ako je, prosím,